Ale mali by sme sa občas aj nahlas zasmiať. A ja som chcel podotknúť, že konečne to berieme vážne. Tak to nám uniká čas. Ale sa, taký detský vtip bol, už neviem, kvôli čomu sa stavili. Detský ešte nebol. No. Sa stavili, že treba ako pomilovať eskimáčku a podať ruku medveďovi. A tiež sa prihlásil taký nejaký horný chlapec od nás. A vrátil sa taký celý doškriabaný a hovorí, kde je tá eskimáčka, nech jej podám ruku.